ahoj posluchači G-Medical podcastu. Já vás vítám u našeho dalšího dílu a mám tady krásné téma, nové téma, které jsme ještě neprobírali a to je císařský řez. Určitě téma pro ženy, ale myslím si, že i pro muže, aby věděli opravdu, čím si ta žena prochází. A dneska mám tady hosta a já vás poprosím, Martino, jestli se nám představíte komplet, co děláte, vaší praxi a teď vám předám slovo. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Volám sa Martina Gruchaliaková. Vyštudovala som fyzioterapiu v Trenčíne bakalára, magistra som študovala v Bratislave. Tento rok, to už je teda 10. rok, čo som v praxi a 10 rokov teda pracujem aj s detičkami, aj so ženami, teda po väčšine so ženami. V podstate celých tých 10 rokov sa venujem, točím sa okolo tých žien, točím sa okolo pánlového dna, cisárskych rezov, klasických pôrodov. Veľa diastáz mi prešlo rukami a momentálne teda pracujem v Trenčine. Som tu v podstate od tohto roku 2024, presťahovala som sa z Martina a už to je približne nejakých 5 rokov, čo pracujem sama na seba, že mám otvorenú svoju vlastnú prevádzku. Dovtedy som teda pracovala buď teda pod niekým, alebo teda v nejakom zdravotnom stredisku. Takže toľko niečo o mne. Krásné. Děkujem, že jste teda přišla, že můžeme tady tohleto téma rozebrat a protože my většinou máme lajky, určitě ne všichni jsou fyzioterapeuté. Mohla byste nám přiblížit, jaké jsou vlastně nejčastější důvody pro ženy, proč vlastně musí podstoupit císařský řez? No, tie dôvody môžu byť dvojaké. Prvý taký dôvod toho cisárskeho rezu je akutný, teda buď dieťatko sa zasekne v pôrodných cestách, po prípade teda máme problémy s tým, že nie sú od ozvy, je znížený tlak krvi mamičky, nastala nejaká komplikácia, pôrod sa stopol, niekedy to býva aj zo stresu, pôrod nepokračuje. Po prípade teda máme druhú alternatívu, to je teda plánovaný cisársky rez. A vtedy je naplánovaný teda z toho dôvodu, že dieťatko je veľmi veľké, mamina by ho teda nevytlačila tými pôrodnými cestami. Po prípade môže byť nejaké zdravotné komplikácie, ktoré môžu spôsobiť vlastne, že ten cisársky rez sa musí naplánovať. Väčšinou teda sú to nejaké problémy s tlakom, problémy s krvou alebo nejaké také vážnejšie, niekedy aj onkologické ochorenia, ktoré v podstate musia byť potom takto ošetrené tým plánovaným císarským rezom. Ja by som rada podotkla to, že miera tých císarských rezov za posledných 20-30 rokov neskutočne narastá, čo sa týka hlavne Slovenska. V Čechách to nie je také, čo som si pozerala nejaké čísla, tak v Čechách ten cisársky rez klesá pomaličky, u nás teda práve, že stúpa. Také najnovšie čísla, čo sú, tak sa hovorí o tom, že až každé tretie dieťa sa narodí cisárskym rezom, čo je celkom dosť veľké číslo a je to hlavne teda trend posledných 20-30 rokov, čo to takto narastá. Veľmi dôležité podotknúť aj to, že je to veľmi moderné teraz si dať urobiť ten cisársky rez. Je veľa súkromných kliník, kedy tie maminy nechcú rodiť prirodzene, ale vyberú si radšej takýto spôsob toho pôrodu. Z môjho pohľadu je to celkom odvážne, lebo ten cisársky rez je brušná operácia. To si možno, že tie ženy neuvedomujú, ale v podstate sa tam narezáva 6 vrstiev tkaniva, čo je podľa mňa veľmi veľa a všetky vrstvy sa musia zašívať. Náreže sa teda priamy brušný sval a v podstate tá funkcia toho svalu je úplne vypnutá a snažíme sa to tou fyzioterapiou teda takto napraviť. Tím vlastně navazujete na moji další otázku, kterou jsem vám chtěla položit. Jaké jsou vlastně hlavní rozdíly v rehabilitaci po císařském řezu a po přirozeném porodu? Áno.
tak ako som spomínala, teda to najdôležitejšie a teda to najhlavnejšie je to, že vzniká nám teda rana pod tým pupkom, ktorú musíme teda ošetriť, musíme maminu zaučiť, musíme teda tú ženu edukovať o tom, ako sa o ňu starať, pretože keď sa o tú jazvu nestaráme, tak môžu vznikať hlboké zrasty, ktoré môžu ísť až do vnútorných orgánov, napríklad do močového mechúra. Po prípade tie zrasty môžu ísť až do vaječníkov a potom sú zase problémy s ďalším otehotnením. To je taký najhlavnejší podľa mňa rozdiel medzi tým spontánnym a medzi teda tým císarským rezom. Teď z pohledu vlastně vaší praxe, z pohledu fyzioterapie, ta rekonvalescence po císařském řezu je značně jinačí než po tom normálním spontánním porodu. Řeknete nám váš pohled, vaše zkušenosti? Uh, je to veľmi individuálne, záleží od tej osobnosti tej ženy. To je taká alfa omega toho celého. Pokiaľ tie maminy dodržiavajú, ja mám taký nejaký súbor pravidiel, ktorý im vždycky dávam. Pokiaľ dodržiavajú všetky tie pravidlá, tak za ten jeden mesiac vieme vidieť krásne výsledky. Aj sťahovanie toho brúška, aj že tá jazva nie je taká aktívna a celkom sa tak ukľudní, ale aj celkovo to telo po tom pôrode sa rýchlejšie vie dostať do toho stavu, ako bolo pred tým otehotnením. Ale je to fakt veľmi individuálne, záleží od toho, či tá žena má nejaké iné zdravotné problémy, záleží od toho, také tie vonkajšie faktory, aké to má v domácnosti usporiadané, či jej niekto ešte pomáha, či je na všetko sama. Čiže to taký fakt súbor viacerých faktorov, čo zasahujú do toho celkového, do tej celkovej rekonvalescencie. Ale také najbežnejšie, čo ja vidím tú veľkú motiváciu tých žien, je, že aj do toho pol roka vieme v podstate to telo krásne vycvičiť, aby bolo ako pred tým otehotnením. Alebo pred pôrodom, môžeme to tak nazvať. Ano. Kdy je nejlepší začít s fyzioterapií po operaci? Ja mám také pravidlo, že rada vidím ženy hneď ako opadnú chrastičky na tej jazve, tak, aby som tú ženu vedela zaučiť také tie denné aktivity, ako používať to brúško, ako napríklad viazať, tejpovať brúško, ako sa vlastne starať o celkovo to telo po tom pôrode. Čiže hneď ako opadnú chrastičky je to pre mňa veľmi dôležité, aby tá žena prišla. Ale to je individuálne. Mala som pani, čo napríklad prišla rok po pôrode, po cisárskom reze, lebo mi povedala, že ona sa mentálne ani fyzicky na to necítila ísť kde si, aby to riešila. Mhm. Takže Ano. veľakrát to záleží aj od tej povahy tej ženy. Lépe začít později, nežli nikdy. Určitě souhlasím s tím. Máte nějaké svoje specifické techniky nebo cvičení, které právě doporučujete ženám? Áno, tým, že v podstate s tými ženami robím už niekoľko rokov, tak som si už presne vyčíhala také svoje plusy aj minusy. Aj také, čo som si tak, že toto nezaberá, toto trvá strašne dlho, toto vôbec nie je funkčné, takže som si už to tak celkom vyšperkovala, aby to bolo tak, ako, aby aj tej žene to vyhovovalo, keďže viem, že dieťa, proste je taký nový zmysel života, úplne sa vám zmení život, keď máte to bábätko, do toho tá rana, keď je, veľa vecí nedokážete, proste to brucho nie je funkčné. Čiže mám nastavený takých pár pravidiel, akože úplne, že tá alfa omega pre mňa je vitamíny začať užívať, pretože to telo je vyčerpané po tom tehotenstve, ale aj po tom pôrode, čiže určite nejaké vitamíny pre dojčiace ženy, alebo teda pre ženy po pôrode. Druhá taká veľmi dôležitá vec je pre mňa teda tie denné aktivity, hej, to vstávanie z postele do postele, aby nezaťažovalo to brucho, ako dvíha to babetko, ako dvíhať ťažké veci, ako nezaťažovať celý ten organizmus. Tretia vec, tá najdôležitejšie, samozrejme cvičenie. Ja dávam, že nám teda cvičenie, mne stačí 20-30 minút. Hej, viem, že proste je to náročné pri tých detičkách alebo pri tom jednom dieťatku, čiže ja dávam tak, aby to tá žena zvládla. A to posledné, ktoré dávam, je teda buď tejpovanie toho brúška, alebo zaväzovanie hociakou šatkou. Mhm. Chcete, aby to brucho bolo aj formované nejakým prádlom alebo niečím vonkajším.
Jaké jsou nejčastější problémy po tom císařském řezu, se kterými se jako ve vaší ordinaci setkáváte? No najčastejšie, čo teda mám, je určite rôzne bolesti na tele. Či už to je bolesť hlavy, bolesť bedier, bolesť krížov, bolesť chrbatu, bolesť brúška, problémy s panovým dnom, problémy celkovo s tou statikou toho stredu tela, s tým kórom, pretože je tam narušená tá brušná stena, je tam hlboká jazva, ktorá nám zasahuje až do tej najhlbšej vrstvy. Problémy s vyprázdňovaním. Veľa žien, čo sú po cisárskom reze, majú teda problémy s trávením. Nafúkuje ich bolestivé trávenie, bolestivé vyprázdňovanie, problémy s tým spojené. Mhm. A ako som hovorila, rôzne bolesti. No. Tým, Ano. že je to fakt hlboká rana, tak ono to zasahuje úplne že do celého tela. A veľa z tých žien sa cíti také slabé, nestabilné. Hovoria, že nie sú si isté v niektorých pohyboch. Napríklad pohyb zo schodov do schodov je pre nich veľmi problematický. Keď idú na nejakú dlhšiu prechádzku, tak musia si hneď ľahnuť, lebo ich všetko bolí. A nebo dělat přestávky, protože to prostě nezvládnou ujít, ano. Častou komplikací, jak jste zmínila, je právě jizva, poněvadž je to opravdu jako veliká operace. Jaké je vaše doporučení vlastně už v péči o tu jizvu hned v tom brzkém stádiu, když už vlastně je to bez těch stroupků? Najdôležitejšie je to, aby sa tá žena tej jazvy dotýkala. Ja mám práve, že najčastejšie, s čím sa ja stretávam, prídu ženy, oni mi hovoria, že oni sa aj nedokážu dotknúť. Že je to pre nich, veľakrát je to pre nich fakt, že osobné zlyhanie, že si neprešli tým prirodzeným pôrodom, ale teda išli do tej sekcie, aj keď to bola neplánovaná, akutná, ale veľmi si vyčítajú to, že tá jazva tam je. Čiže pre mňa je najdôležitejšie dotýkanie sa, masírovanie. Vždycky ideme do tej jazvy, nikdy nejdeme od jazvy, pretože by sme ju mohli rozšíriť a mohla by sa rozťahovať. Čiže vždycky ideme do tej jazvy, ideálne je to niečím ponatierať, či už to bude nejaký krémik alebo olejček, aby bola nejaká výživa, aby to bolo vlastne premastené, to je Mhm, dôležité. mhm. No a dôležité je samozrejme aj tejpovanie, alebo teda aspoň, aby si to žena niečím zavezovala, ale môže si to aj tejpovať, aby si tu jazu v podstate scelovala ku sebe. Typování je určitě skvělá záležitost, to my víme, říkáme to ženám, ale ještě z pohledu té jizvy a okolní tkáně má určitě vliv na pohybové vzorce. Vy jste to tam zmínila, ale kdybyste to našim posluchačům ještě mohla přiblížit. Áno, tým, že tak ako to hovoríme už posledných pár minút, je to Ano. hlboká rana, ktorá v podstate zasahuje 6 vrstiev podkožia, môže ovplyvňovať teda vnútorné orgány. Keď sa tá jazva nebude uvoľňovať, nebude sa s ňou manipulovať, nič sa s ňou nebude robiť, tak tá jazva môže spôsobovať hlboké zrasty. Mala som takú pani, ktorá bola cca 3 roky od cisárskeho rezu, absolútne nič s tou jazvou nerobila a začala pociťovať teda hlavne pri ovulácii a pri menštruácii veľké bolesti. A prišlo sa v podstate na to aj sonograficky, prišlo sa na to, že má hlboký zrast až do vaječníkov, do obidvoch. A je to v podstate tým, ako sa tá jazva neuvoľňuje. Ale samozrejme, jazva samotná môže spôsobovať nesprávne pohybové vzorce, trigger pointy v oblasti brucha, hlavne v oblasti brušného svalu, priameho brušného svalu. Ale trigger point môže vzniknúť aj na zadnej časti chrbtice. Hej. Čiže je to spôsobené tým, že ako ten sval nepracuje, tak nejaký sval si zoberie tú svoju funkciu a už to začína niekde inde ťahať. Ano. Môže to spôsobovať nestabilnú pánvu, problémy s bedrovými klbmi. Určitě s tím spojený, jak jste zmínila na začátku, bolesti hlavy a všechno bude potom navazovat. Kromě tejpování jizvy ještě využíváte tejpování jinak po císařském řezu, nežli jenom na jizvu? Záleží od toho, či po tom cisárskom reze, či tam je ešte aj diastáza. Jasné. Mhm. Toto je teda veľmi dosť závažný problém, ktorý musíme teda riešiť aj tým tejpovaním. Pokiaľ diastáza nie je, tak tejpujeme ako klasickú jazvu. Hej. Čiže jemnými pásikmi
idem cez tú jazvu. Um, je to veľmi individuálne, niektoré ženy to nemajú radi, pretože im to zase ide do toho spodného pradla. Vtedy teda využijem, že nastrihnem jeden celý pás, za nejakých 10-15 cm a prejdem celú tú jazvu a idem vlastne od jednej strany kristejliaka, čiže od tej bedrovej lopaty ku druhej strane bedrovej lopaty a celú tú jazvu ja pokryjem tou tejpovacou páskou. Čiže je to tiež veľmi individuálne. Uh, není ten prípad každý taký istý. Ano. Ano, a někomu vyhovuje třeba víc mřížkový tejpy na to nalepit. Áno, Určitě áno. je potřeba si vyzkoušet, s tím souhlasím. Průměrně, jaká je ta doba návratu do toho běžného zapojení do života po císařském řezu? O, sú na to aj nejaké štúdie a nejaké čísla. Väčšinou teda je najčastejšie, že približne jeden celý rok trvá, kým sa v podstate to ženské telo dostane z tehotenstva a pôrodu do veľmi podobného stavu, ako teda pred otehotnením. Keď sa použije tá fyzioterapia, tak vie to byť rýchlejšie. Tak ako som hovorila na začiatku, my za mesiac vieme vidieť úplne úžasné výsledky. Za jeden mesiac toho pravidelného cvičenia, dodržiavania tých pravidiel, ženy sa cítia istejšie, pevnejšie, že to jadro je v podstate také silnejšie, lepšie trávenie. Mala som úplne krásne recenzie na to, že pani mala zápchu, nevedela sa vyprázdniť. Ako sme začali cvičiť, v podstate od toho prvého dňa, ako začala cvičiť, nemala absolútne žiadnu zápchu. Úplne krásne to trávenie fungovalo tak, ako malo. Ale ak to mám zobrať tak nejako komplexne, tak minimálne podľa mňa pol rok trvá, kým sa to telo nejako dá do toho poriadku. Samozrejme, zase je to také Ano, individuálne, ano, hej, že to každé telo je iné. ano. Ano, půl roku až rok, co jsme tady právě zmiňovali, může mít jako velký vliv na psychiku té ženy, protože okolí samozřejmě půl roku už jako pro ně není vlastně číslo, už mají pocit, že ženy jsou v pořádku. Z praxe máte určitě, jste vypozorovala, jaký vlastně ten psychický dopad to může mít na tu ženu. Áno, tak ako som spomínala, tie ženy sa nechcú dotýkať tej jazvy. Veľakrát mi hovoria to, že nemajú sa radi, že to berú ako velikánske zlyhanie, ten císarský rez. Dokonca mám také prípady, kedy manipulujeme s tou jazvou, ja sa ich pýtam, že čo tam cítia. Veľa žien mi povie, že oni nič necítia. Že tam je to úplne mŕtve. Keď to začneme manipulovať, tak v podstate je to potom už také citlivejšie a začínajú cítiť, ale z toho psychického hľadiska áno, je to pre nich akože veľká výzva. Ja preto hovorím, že nech sa pozerajú do toho zrkadla, nech si tú jazvu chytajú, nech proste s ňou komunikujú, nech sa jej dotýkajú, masírujú. Nede len o tú jazvu, ale ide o to, že pokiaľ teda to brúško je väčšie, tak to brúško nám zostáva a nechce sa nejako zmenšovať. Čiže ženy sa zase z tejto stránky cítia neplnohodnotné, že nejako tie kilá nejdú dole. To zase naväzuje na to, že pokiaľ je tam prerušený ten brušný sval tou operáciou, tak pokiaľ nie je funkčný, tak ono sa vám nemá ani prečo stiahovať. Toto je aj dôležité, prečo tie ženy by mali navštíviť tú fyzioterapiu, pretože na to, aby sa nám ten brušný sval začal zase stiahovať ku sebe, my ho potrebujeme mať funkčný. No, my ho potrebujeme ovládať, tak ako to bolo presne pred tou operáciou. A veľa žien aj po tom cisárskom reze má velikánske brucho, presne to vyzerá, keď boli v 6. mesiaci. Začneme cvičiť, naučím, ako to brúško ovládať, ako ho aktivovať, čo majú presne stlačiť, aby to brúško nabralo tú funkciu ako pred tou operáciou. A fakt, že hovorím, že za mesiac my vidíme, ako to brúško sa začína krásne ku sebe stiahovať. Keď ešte podporíme aj tými ostatnými pravidlami, ktoré máme. Ano. Máte, já mám strašně ráda vždycky v každém rozhovoru takový shrnutí. Máte nějaký příklad krásný, na který si vzpomínáte z vaší praxe, kdy opravdu na začátku se to jako nejevilo úplně nejkrásněji a byl tam happy end. Mám takých veľa príbehov, samozrejme.
Klidně Tak, řekněte víc. To je na tom to nejhezčí. Příklady, tak, příklady jsou příklady. takých je vždycky veľa. Ja mám najradšej, no samozrejme ako fyzioterapeut, keď je to vidno z toho fyzického, že vidíte, že to telo vyzerá úplne inakšie. Najkrajšie pre mňa je to, že príde tá žena po tom mesiaci a vyzerá do tváre úplne inakšie. Je vysmiatá, krajšia, zrazu úplne ako keby rozkvitla. Čiže ja už na tomto vidím, že niečo sa teda deje, že máme tam nejaký posun. Veľa žien a poslednú dobu hlavne teda zažívam to, že prišli s cisárským rezom. V nemocnici vám toho samozrejme veľa nepovedia, lebo tam je taká tá akutná fyzioterapia, aby vás teda rozchodili, hej. Čiže oni veľa toho nevie, čiže to gro získajú u mňa v tej ambulancii, ja ich teda zaučím. Sú nešťastné. Sa ma pýtajú, že proste pôjde to niekedy stiahnuť, proste bude to brúško menšie, stiahne sa tá diastáza, bude tá jazva krajšia. Zaučím základné cviky a za mesiac, a fakt, že za posledný pár, 2, 3 mesiace som mala veľmi veľa takých žien, že prišli, zaučila som, všetko som povedala a za ten mesiac prišli a fyzicky sa im to telo začalo meniť, bolo krajšie, bolo stiahnutejšie, nasadili si vitamíny, v podstate mali zatejpované brúška stále a to si každý deň tejpovali, pričom to nie je nejaké, že by si to museli každý deň, tieto baby to robili každý deň si zacvičili a bolo vidno, že to brúško je fakt úplne iné. No. Mám aj také prípady, kedy vidím, že teda tá žena necvičí a to by som aj rada takto povedala v podcaste, že ono to je vidno. Ono to je vidno, keď sa tomu ten človek venuje a je to vidno na tom tele, že ako to brucho funguje alebo celkovo ako to telo funguje, kde ako kedy zaberá ten sval a presne vidíme, či ten človek cvičil alebo necvičil. Ano, a přitom stačí opravdu strašně maličko. Není to se zvednout, jít do fitka a cvičit tam prostě A ja hodinu. odporúčam aj ženám, babetko zaspí, mám tých 15-20 minút na to, aby som pocvičila, lebo ja tých cvikov nedám veľa. Čím dáte viacej cvikov, tým tá žena bude viacej demotivovaná. Preto som aj ja zmenila tú taktiku, že dávam menej cvikov, efektívne cviky, ktoré fakt akože majú tú hĺbku a idú presne na to, čo my potrebujeme spevniť. Hej. Čiže my potrebujeme funkčné brucho. Hej. My potrebujeme, aby to brucho fungovalo, aby sa vrátilo späť do tej istej funkcie ako pred tou operáciou. To je alfa omega celej tej fyzioterapie po cisárskom reze. Ano. A mimo to i jenom taková sprcha a masírování během takhle krátké doby určitě prospívá taky. To byly hrozně krásné rady na závěr. Moc krát vám děkujeme za dnešní rozhovor a my spolu máme ještě další plán. To bychom vás, milí posluchači, chtěli pozvat na téma, které bylo zmiňované a je to diastáza. Takže v našem dalším díle. Děkuju. Ďakujem aj ja, dovidenia.